Meno používateľa. Nesprávne používateľské meno alebo heslo. Fajn. Tak zase sa budeme pol hodinu prihlasovať. Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás konečne pri ďalšom Opýtaj sa Rina po strašne dlhej dobe, pretože vy neviete napísať ani jednu otázku na ask.fm alebo hoci kde, kamkoľvek, do komentárov na YouTube, do komentárov na Facebook, je to absolútne jedno, vy tam proste neviete napísať nejakú normálnu otázku, vlastne vy tam nepíšete žiadnu otázku, keby aspoň nejaké retardované otázky tam chodili, ale nič, proste absolútne nič. A ja vám hneď teraz poviem, prečo ma to akože dosť vážne veľmi že štve, hej? Posledný ask, respektíve posledné Opýtaj sa Rina, 768 pozretí a 71 lajkov. Vás táto séria asi najviac zo všetkých baví, ale vy mi neviete ani jednu otázku napísať. Povedzte mi ľudia, prosím vás, prečo? Keď už aspoň, že teraz sa budete vyhovárať, že no ale ja som nevedel, že bude nový Opýtaj sa Rina, vieš? No, tak prečo nedáte like na tú facebookovú stránku? Myslíte, že na Keruric tam je tá facebooková stránka? Asi, aby ste sledovali tú facebookovú stránku, aby ste tam, kde je ten like? Aby ste tam dali to páči sa mi to, aby ste vedeli, že bude asi Opýtaj sa Rina. Ako sorry, že som takýto nahnevaný kvôli tomu, ale tak tá séria je proste najúspešnejšia zo všetkých. A proste nepíšete žiadne otázky, ja tomu nerozumiem, prečo? Prečo? Dosť bolo zbytočného sťažovania sa, ideme na vaše úplne ultra úžasné otázočky, hej? Prvá otázka, skúšal si? Jasne, ja som skúšal úplne všetko, ja rád skúšam nové veci a konkrétne túto vec som skúšal. Vôbec neviem absolútne, čo som mal skúšať, ale skúšal som to. Čo si o mne myslíš? Ale ináč som sa chcel opýtať, že či ešte budete točiť Oldcraft. Čo si o tebe myslím? Keďže tam není žiadne uvedené meno používateľa, čiže si o tebe môže myslieť tak akorát tak... Ale ináč som sa chcel opýtať, či ešte budete točiť Oldcraft. Oldcraft točíme u kontíka, aj keď sme tam dlho nič netočili. Je tam Oldcraft 3.0, určite si dajte odber u kontíka a choďte ho zdisovať, pretože už sme dlho nič nenatočili. Žiadny Oldcraft. Zmlátil te nikdy Chuck Norris? Nie, ja zmlátim Chucka Norrisa. Dáš moji otázka do videa? Blé. Nie som rozkecaný. Bude sa to volať ultra rýchly odpovedací diel. Fakt úžasný názov. Lepší nikto nevymyslí. Dáš moji otázku do videa? Nie, si tu, nie, kolik máš YouTube money? 600 000 eur za týždeň. Akého si mal 1. apríla? Pretože tieto otázky sú asi pol roka staré, takže asi viete, akú mám pravidelnosť tejto série. Akého si mal 1. apríla? Úžasného, hobloval si niekdy ženu, jasne, každý večer, hneď pilníkom na nechty. Líbi sa ti Číňanky? Jasné, v pivnici mám hneď 4. Nechceš mi delať bodyguarda? Nie, prestal som cvičiť, nevadí, začnem znovu. Co si myslíš o aprílu? Je to super mesiac ako každý štvrtý. V akom meste žiješ? V úžasnom futuristickom, kde lietajú nohy na strome. Kedy si prišiel o panenstvo? Ak áno, tak s kým? LOL, nový... Dobre, túto otázku preskočíme. LOL, nový ask, som tu nebol takmer rok. No vidíš, ja som tu nebol 8 mesiacov. Takže zaspievaš hymnu Českej republiky a poradne celú slohu. Ešte som nepočul Horocha spievať. Dobre, keď už sa máme akože na tomto pozastaviť. Ja nie som žiadny hroch. Keď už, tak RH Ino, a keď ja som Rino, ale RH Ino je nosorožec, nie hroch. A presne za toto nezapievam nič. Pokazil si to sám, kamarát. Na streame 5.2. Fú, kokos, to už je dobre dlho. 8 mesiacov. Na streame 5.2. si hovoril o nejakej spráznenej duši. Čo si tým chcel povedať? Doktor 011 BTV. Ja si už nepamätám. Joj, to už bolo dobre dávno. Ahoj, máš rád malých chlapcov? Jasné. Máš ma rád? Danči. Úplne z celého srdca ťa milujem. Líbi sa ti tá sexbomba Markelová? Ako sa zabiť? Chcem sa zabiť, fórum zdravie. Zabiť sa není také ľahké, ako sa zdá. Fú, to ste mi povedali novinu. Tešíš sa na nového filmy od Disney? Řekni nejakou hlášku z ich filmu, pokud jo. Ak zbrane nezabíjajú ľudí, ale ľudia zabíjajú ľudí, znamená to, že ani toaster netostuje toasty, ale toasty toastujú toasty? Čo? Ak zbrane nezabíjajú ľudí, ale ľudia zabíjajú ľudí, znamená to, že ani toaster netoastuje toasty, ale toasty toastujú toasty? Si mimozemšťan, jasné, každý večer volám na svoju materskú loď.
Šťastný nový rok, posielam tomu, koho sledujem. Ty máš 19, inak PPČI. Videjka, pokračuj. Nie, nemám 19, mám 20 a o pár mesiacov budem mať 21. Ja viem, že sa to nezdá, ale tak no čo už. OK, to boli vaše všetky otázky z Asku. Ľudia, prosím vás, ak chcete zachovať túto sériu, ja viem, ja už vás prosím asi tak 7 dielov dozadu. Ale OK, teraz naozaj, už som minul všetky otázky. Už som minul naozaj všetky otázky. Opýtaj sa, som prečítal všetky otázky. Posledný krát vás vyzývam, ak chcete túto sériu zachovať, lebo vidím, že vás to baví, hej. Ak chcete túto sériu zachovať, píšte otázky na Ask, píšte otázky sem dolu do komentárov na YouTube, píšte otázky do komentárov na Facebooku, ak teda dáte ten like na ten Facebook, pretože vidím, že tam je 141 ľudí tu má like. Hneď, posledný diel Opýtaj sa Rina vyšiel pred 6 mesiacmi. Vidíte, ja si tu pravidelnosť udržujem. Ak nemáte ešte odber, určite zanechajte odber a budem za to veľmi vďačný. Zatiaľ sa máte krásne, pozdravujte doma a logout!